Zahráme si druhú epizódku z First Phantom, takže ak sa vám to bude ľúbiť, dajte like, odber a všetko. Díky. Poďme na to. Dobre, takže jednotku som hral, takže ideme na Nordwood Hit. No tak to absolútne budem čítať, lebo to neviem prečítať, takže pohoda. First Phantom epizóda 2. Nordwood Bavr, chápeš, 16. jún. Toto sa mi stalo, keď som mal 19 rokov. Teraz mám niečo cez 21. Veľmi jasne si to pamätám asi, lebo že sa proste bál týpeček. Najprv som chvíľu váhal, či to napísať na internet. Zverejniť toto môže pomôcť, ale len trochu. Aha, hrám. Čo tiepka? Ideme šoferovať. Zas to má taký feel. Taký zrnitý, neviem, ak to mám povedať. Williams. Ale to nebudem teraz čítať, keď šoferujem, ne? Počkaj, kde zastavím? Tu zastavím. Stoj! Musíš robiť, čo musíš a tu šoferuj opatrne. Dobre, pokračujeme v ceste. Píše mi foter. Počkaj, oco. Neviem, kde zastaviť teraz. Preč tam potom. Dochádza mi benzínos tu. Ty pič. Už tam zase mi píše tátko. Jedna textovka, pozor, tu ne. Potrebujem natankovať, ale tu zatiaľ nevidím žiadnu pumpu okolo. To kto je? Tebe. Dobre. Toto je moje auto? Dick. No čo píše, tatko? Povedal som ti, aby si letela lietadlom, že bude neskoro, keď sa vrátiš späť, ale že dúfam, že sa cítiš dobre, asi. Prečo to má taký, jak sa otvára? OK, portujem sa do obchodu, kámo. Čauko. Ako sa darí tento večer? To mi dal 3 bodky, kokot. Dobrý deň. Môžem poprosiť za desku na stojane 2? Dyk, čo? Ešte idem sám k mostu. Myslím tým cestu do Norwoodu. V tomto ročnom období tam veľa ľudí nechodí. Buď opatrný, čo ty myslíš? Že už storočia sa tam strácajú ľudia asi? A ľudia, ktorí ich hľadali, už sa nikdy Oj, do pič. Tak tako... Nepotešil si ma, brácho. Miestni hovoria, že ich nejaký monster alebo niečo, nejaká pičovina roztrhala a zavesila hore nohami. Dobre. Tak idem tanknúť. Jo. A ešte jedna vec. Ak vidíš... Čo som baba či chalan, lebo neviem. Ale asi chalan. Ak vidíš ženu, ktorá má biele alebo modré gaun. Čo je gaun? Sukňu? Šaty asi. Šaty, ktorá potrebuje odvoz, tak ju nemám brať, hej. Dobre. Nech robíš čokoľvek, nikdy neber proste typka proste, čo stopuje, chápeš? Proste nejakého stopára, čo chce odvoz. Tí ľudia tam vonku na cestách nie sú to, čo si myslíte, madam? Proste nie sú. Ty vyjebanec, poď sem. Čo mi zrobil? Asi nič. Už tankujem. Dobre, natankoval som, easy. Kto mi písal? Mamka.
Neviem, že či v túto hodinu nájdeš nejaký obchod, ale že došlo jedlo pre psa. Mohla by si niečo zobrať, alebo skôr zohnať pre Milo. Potom, že mi vráti Ducati. Počkaj, kde sú granulky? Granulky! Za 5. No daj. Dobre, idem preč. Takže iba granule som mal kúpiť, hej? Easy game. Dobre, takže hádam, mám natankované, môžem ísť. Pome. Mamka, dojde... Počkaj. Lebo najebem. Počkaj, to musím teraz prečítať? Počkaj, tak... A ja... No nemôžem zastaviť, lebo isto niečo najebe zozadu. Čo? Vôbec, kamoško, zapnite svetla naspäť. Prečo mi blikajú svetla? Čo to kurva je predo mňou? Akože nejaké auto? Ahoj. Nazdar. Týpečku môj. Čak, ale ja za chvíľku toho najebem, to čo, jak ide pomaly? Cikár? No jasne, teraz keď mi nejdu svetlo, tak pridal ty koko na plnku. Jak mi tu skápe auto, tak to je akože dosť lacné. Ja viem, že to je podľa skutočnej udalosti, ale je to proste lacné. To čo bolo? Koko, tam niečo bolo. To som videl. A prečo som kurva zrazu na púšti, či kde som? More. Že tu piesok. Ty kokot, počkaj. Aha, zajac. To čo tam bolo, ty kokot? To niečo pišťalo pri tom. Jak nejaký gáčo. Ale nelúbi sa mi to, už sa veľmi dlho nič nerobí. Nerob. Opa, najebal som do toho. Kámo, nebudem tu, že... Pohoda, my odídeme. Kámo... Ja neviem, či už... Sa mi to len zdá, ale som počul nejaké kroky hnusné. Dobre. Poďme rýchlo do kokota. 10:23 PM. Takže večer, hej. No čo? Aha, auto. Stoj! Stoj! Tebe jebe? On ma prešiel, kokot. Pure evil. To akože takto skončí tá hra, hej, mi chceš povedať. 10:43. OK. Ešte väčšia tma je, ty kokot. Nejaké auto. Auto. Stoj! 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 Ty dement. Aha, zastavil. Idem za ním. Ty si to... dievča z benzínky. Ďakujem, že si zastavil. Čo sa tu snažím robiť, alebo že čo tu robím. Moje auto sa pokazilo. Nemôžem si zavolať o pomoc, lebo tu asi není signál. Myslíš si, že ma môžeš odviesť, alebo myslíte si, že ma môžete odviesť? Kde máš namierené? Pri najbližšej zastávke vystúpim a zavolám o pomoc. Naskoč si. Ďakujem. Mohli by ste počkať, kým si zoberiem svoje veci. Pohni si. Hoď to dozadu, nebudem tu dlho čakať. Tak ideme rýchlo. A čo mám zobrať? Tie granule, či čo tam mám? To je všetko? Či ako? Čo mám zobrať? Aha. To po jednej? Tak to si sa pojebal, ne?
Poponáhľaj sa, nemám na to celý deň. Can you help? Pomôžete mi s mojimi vecami? Mohol mi dať 3 bodky zás? Nie je bezpečné ísť von. Takže mi nepovieš, kto si a kam ideš. A radšej by som to nechal tak, ak je to OK. Ako chceš. No, vidíš, aký si ty múdry. Keby som že baba, tak akože neviem, či by som chcel nejakému typkovi random, čo mi zastavil povedať, kto som, odkiaľ som a kam idem. Takže som s tým v pohode. Musíš mať šťastie, že som išiel touto stranou dnes večer. Musím povedať, že si jedna statočná žena. Čo? Máš nejakú predstavu, čo sa stalo s tvojim autom? Je to staré auto. To je všetko. Myslím si, že áno. No už ma písať, prosím ťa, už nechce byť s tebou v aute, boha. Tak, čo si myslíš o tom, čo ti povedal ten typek na benzínke? Je vtipný. Idiot to hovorí každému, kto sem cestuje. Ja nechcem s ním rozprávať, prečo mi to dáva možnosť rozprávať sa s ním? Je to pravda? Čo tá príšera? Alebo proste ten Didinko? Niekdy som tú príšeru nevidel na vlastné oči, ale viem, že existujú asi. Sú tam nejaké veci. A obávam sa, že rozbitie tvojho auta môže byť jedna z nich. Hej, nechcem znieť ako ten idiot odhentiaľ, ale jedno si zapamätaj. Neotravuj a nebudeš otravovaná. Počúvaj, prepáč, že som sa k tebe správal ako dement, úplný kokot, na tej benzínke, ale nejde mi to moc s ľuďmi. Dobre, som niekde... Dík, čau! Díky za odvoz, bracho. Díky za odvoz, brate. No, tu mám ísť? Dobrý. Dík, čau. Potrebuješ izbu na dnešnú noc. Koľko stojí ona? 40 pre jedného. Zaplatiť. 40 na osobe, neviem. Tvoje číslo je 9. Dobre, to nájdem. Snažte sa nezobudiť nejakých tých hostí, že nemusia to dobre zobrať. Dobre. Dobre, čau. Takže veci si môžem zobrať? Nemôžem? Tak to si fakt najprv musím ísť otvoriť roomku. Tu mám izbu. Čo mi píše mamka? Aha. Mne sa to neposlalo tatkovi, hej? Holi. Škoda, že to nejde posielať do piči, to spraví. Dobre, stačí. No a čo? Aj tu je to. No, do piči. Ale mne to nebere mikro... Dobre, bere mi to mikrofón. Ty skurvený pičus, som sa dosral. Čo tu robíš? Čo tu robíš? Vystrašil si ma? Neviem, čo to je presne, ale chápeš. Hehehehe, kokot, smieješ sa, áno.
kto si. Ja som Tommy. Že tu proste izby upratuje ako kokotiny. Chlapík na recepčnom mi dal túto izbu. Zas ma vysmial kokot. Budem ťa musieť požiadať, aby si opustila, sorry, hram za babu, túto izbu, že ju ešte musí dokončiť. Dobre, idem si zobrať svoje veci. Dobre, tak zoberiem si veci. Aha, ale môžem po dve, aha, mám kufor aj skate. Po piči. Zrazu ideš preč? Ty debilko? To už akože spravil tú izbu? Kde mám izbu? Aha, tu. Aha, Dick zrobil mi. Dobre. Len ešte mi chýbajú dve veci. No do piče. Dobre. Mám tu veci. Nepísal do? Holly? Nič. Aha, tu. Tento mi písal. Že kde som, volal mi tvoj otco. Dobre, to zavrem. Čo mám spraviť? Čo? Tak teraz som mal dobrú husú kožu, kamoško. Ty hajzel skurvený. Toto som zavrel, nie? To som zavrel. Ne? Napíš do komentu, ja neviem. To mám ísť spať? Aha, že chce kávu, hej? A kde je káva? Je tu niekde automat? Aha, tam je nejaký. Tak tá hen tam, ale v automate mi to nešlo tu, akože mi to isto tiež Konzum. Dobre. Kam ísť? Čo? Čo sa stalo? Čo? Ja úplne... Ja mám naopak ovládanie, kámo. Cúvaním idem dopredu a... Aj myška je troška dojebkaná. Tátko píše čo? Aha, dobré. Toto je moja izba? Čo? Kamo? Nerob. To čo? Nerob. To nie je takto. Čo mám robiť? Ja tam mám typka. Čo? Že to není bezpečné ísť von? Tebe jebe. Ne. Kamo, ne. Nerob. Kto je tam? Typek z recepcie, otvor dvere. Čau. Ja mám typka, poď tu. Nepovedal som ti náhodou, aby si nikoho nezobudila? Jak? Ja mám typka doma. Ty debilko. Mám sťažnosti. Prečo robíš akože nejaké hlasné zvuky alebo niečo? Nech to je čokoľvek, len sa skľudni, slečinko. Dal som si kávu. My tu ale nemáme kafe machine. Tam je napravo, follow me. No poj. Ale čo ten typek? Poj sem. No tak asi... Kamo. A typek akože nič, hej? To má piči typek.
Že mám typka v skrini. Kde to bolo? Tu? Pri štvorke, to viem. Štvorka je tu asi, ne? To už tu není. Toto je štvorka? Áno, štyrka. Tu bol. Kde? Tu bol ten automat. Chod naspäť do svojej izby. Povedal som, choď teraz. A ten typek čo? Auto. V izbe by mali byť nejaké tabletky, aby na uvoľnenie alebo čo. Pozri si stolík pri telke. Počkaj. Aha, takto. Ale ten typek, kamoška, normálne nechce ísť do tej izby naspäť. Keď tam je typek. Kde? Toto? Čo potrebujem? Vodu? Veď to bolo zavreté. Nerobkaj mi. Dávam si lieky. Chlapci, toto sa mi nelúbi. Nebudem sa dotýkať ani ze skrine, absolútne, idem spať. Aj keď ja neviem, či by som zaspal. Nemôžem hýbať sa. Čo? To si ma akože niekto odfotil? Či to čo bolo? Ja som blesk, alebo... On stojí pri dverách. No vôbec? On mi stojí pri dverách, typek. Klopal? Kto je tam? Prosím, otvor dvere, potrebujem pomoc. Čo chceš? Potrebujem vašu pomoc, prosím, otvor dvere. On piči. Jebem na neho. On ma vidí cez okno? Ne. Prosím, odíď. Potrebujem sa s tebou porozprávať. Prísahám, že nie som policajt. Choď preč, lebo zavolám policajtov. Ty skurvenec. Nie je v tej skrini, hádam niekto. Čo ti jebe? Toto sa akože reálne stalo, hej? To neviem, no, akože, to je úlet. Dobre. Takže prešiel som to. Toto, ak sa reálne stalo, tak ako... úletík. Uha. Ale dobre, som zvedavý na tie ďalšie epizódky, ktoré budú. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom First Phantom epizóda 3.